Každý deň sa vyrobí približne 1 000 000 rožkov. Každý z nich má rovnaký účel. Byť zjediným človekom. No však, nie všetky majú rovnaké podmienky. Väčšinu svojho krátkeho života prežil v malej pekárni. V tejto predajni predávala predávačka, ktorá však predávanie veľmi v láske nemala. Ako každý deň, vstávala skoro ráno a jediné, čo jej robilo spoločnosť, bolo jej rádio. Dobrý, dodávky som našiel ešte tieto rožky, mohli by ste už prosím vás vyložiť. Zobrať si. Dobrá. Ahoj. Práca navyše ju veľmi nepotešila, no však dnes rok bol výnimočný. A po tej nepredstaviteľnej drine mala konečne čas sa poriadne namalovať. Dobrý. Dobrý. Prosím vás, to ten jeden rožok. To môže to taký čárny, sa tam dáky bledý, je to témy zoberite, prosím vás, pani, no, prosím. No. Karta, hotovosť. Hotovosť. Kartou budem, kartou. Kartou môžete platiť až nad 5 eur. A nemôžem ten spalený. Nie. Pani, však to nepredáte aj tak. Však prosím vás. Nie. Prosím, ja... Prosím, odíďte. Je tu Marie. Chudák rohlík. Takéto odmietnutie mu zlomilo srdce. Ale ten chlap si to zaslúžil. Neboj sa, rohlík. Určite sa ti niekto nájde. Dobrý deň, máte strúhanku? Čo ja viem? Mohli by ste sa pozrieť? Nie, nemáme. Ne. Tak 4 rožky vás poprosím. No nehnevajte sa, taký spálený. Tá stránku nevadí, nie? Vadí, mohli by ste mi ho vymeniť? Karta, hotovosť. Hotovosti. 15, 30, 50 centov. Nedokážem si predstaviť, čím prechádzal.
Ale ešte celý game mal pred sebou. Ale vo chvíľkach, kedy všetko vyzeralo byť stratené, stal sa zázrak pre nás oboch. Už je zatvorené. To bude iba chvíľka. Pane, už robím uzavierku a pečivo sa kúpuje ráno, nie večer. To sú. Hej, pane? Však pozrite, nič im není. Veď sú tvrdé jak skala. Na konci týždňa ich dávame prasatám a budú z nich vajíčka či také. Ale to by podľa mňa ani nechceli. Kto? Tie rožky? Áno, ja kebyže som bol rožkom, nechcel by som byť daný prasiatkám. Nad tým som nikdy nerozmýšľala. Môžete už odísť? Tento tu, ten je taký jedinečný, ale zároveň stále rožkom ako všetky ostatné. Je perfektný. Beriem si ho. OK. A zaplatiť? Keď chcete. Dobre. Vydaj si nechajte. Dovidenia. Pekný večer. Dobre. Dobrý. Ten rožok som si dneska chcel kúpiť ráno. Vážne? Tento tu? No tak mi povedz viacej, akurát píšem knihu. No, že dneska ráno som si išiel kúpiť rožok, nie? Klasická nedeľa, s chlapcami sme mali po smene. Ona, že peniaze. Že nemám peniaze. Že to aj v obchode chcú peniaze, všade chcú peniaze. Ináč ten, čo sme robili, tú cedulu, jak vidíte, to tam sme robili celý deň, že o to celú tam kúkaj, bracho. To je ona, hej. A tam sme vstávali, že strašne dlho, že asi, že 15 hodín. Aj som ten rožok. Ja robím, nie ty. Ja robím pre štát, nie ty. Kto robí? Ja mám piči, ja mám rodinu, chápeš to, kokos? Ja mám rodinu. Ale ja... Držte hubu, tam deti! Zavri si okno. To je môj rožok. Mne to je jedno. Jau! Čo si to spravil? Ty more, trimáš to jak... Prepač, kamo. Kde môže byť? Prosím, kde si? Kde si? Prosím, pomôž. Nie. Nie. Je mi to tak ľúto. Čo s tebou ja teraz narobím? Čo sa ti to stalo? Bol si úžasný rožok. Najlepší rohlík, ktorý som kedy mal. Čo teraz s tebou? Budem tak tebou smútiť ešte dlho. Dobre, nechaj si ho. Kamarát, čau. Idem za rodinou. To by sa dal využiť na knihu. Ach, aká tá tragédia. V očiach ostatných tento tu menej cenný rožok pre mňa bol úplne normálny. A ja, ktorý v ňom videl jeho obyčajnosť a jednoduchosť, pre mňa bol niečím viacej. Najprv ma mrzelo, ako skončil. Chcel som mu doprieť to, čo chcel, splniť jeho účel. On dokázal viacej pre tento svet, ako každý iný rožok. Na pomery rožkov jeho sláva je nepopísateľná. Dvaja muži sa pobili o jeho existenciu. Pop.